Čo keby sme začali menom? 47. Fajn, pán 47. A čo presne ste? Zabijak. Jeho meno je číslo. Jej osud je smrť. Prišiel ťa zabiť, Katia. Prečo by ma niekto chcel zabiť? Lebo hľadáš niekoho, koho nemôžeš nájsť. Ale minulosť. Tvoj otec bol vedúcim vedcom tohto programu. Je kľúč. S tvojou pomocou chcú nájsť tvojho otca. K záchrane budúcnosti. Pozná ich slabiny. Vie, ako ich zastaviť. Dokonalých agentov dokáže zastaviť iba rovnako dokonalá zbraň. Minula si. Neminula. Hitman Agent 47 v nedeľu o 20:25 na Pluske.